Zdravím vás, moji nedarity a diamanty Takže už hubus tým prízvukom, Jozef. Takže zdravím vás, moji nedarity a diamanty. Preboha, Kristus, a.k.a. Simond, dohovorím začiatok. Takže zdravím vás, moji nedarity a diamanty. Vítam vás u ďalšieho videa. Dneska prestaň na mňa mieriť! Rozstrieľam ťa na kúsky, keď budeš hovoriť to slovo. A dneska budeme ničiť učebnice. Teda kurvené, spinavé učebnice. Presne tak, výborne si to opísal, Kristus. Zase, túto matiku som nerobil, ale aj tak matiku som nikdy nenávidel. Ale slovenčinu. Hej, nie, matiku nezačneme, začneme slovenčinou. Dobre, takže si ju dal? Hej, to je toto. Takže začneme začneme ničiť so Kristusom, a.k.a. Simondom. Lema Kristus do piči. Dobre, tak iba s Kristusom začneme ničiť slovenčinu. Takže toto je slovenčina a my ju ideme ničiť. Dobre, začne ju v rukách. Abo strelujeme na to. Bože, bože! Potipo. Funguje to? Áno. Bal! Rozstrieľ! To je na piču. Toto je dobré. Počkať. Tak ani to. Tepečko! A ja zatiaľ nederity a diamanty túto učebnicu roztrhám túto svinu malú! Dám sem takto stojan a jedna blbá učebnica je. Nevadí, je to iba strom. Tie blbé učebnice, tá blbá škola. Toto je čo pre Boha. Fajn. Nedejte na diamanty. To bol asi aj podľa vás. Dosť vlastnivosti. Teraz strelíme na môjho hlavného nepriateľa a to je matika, lebo v mojej škole matika bola taká blbá, že tam bol taký blbý hejný a tu máš matike kung fu pál. Vlastne viem, koho myslíš hajne. Ja ho práve teraz učím a to je na piču. Dúfam, že nebudem mať zabanovať videu kvôli tomu, že ty nadávam na idioty. Nadávam. No, tým, že tu budem nadávať, tým aj budem mať. To nevadí na TikToku. Ale však veľa ľudí nadáva na YouTube alebo na TikToku a vôbec ich to nebanuje. Takže ono ťa to bude banovať, potom tak bude. Alebo ten klipel, čo mu to hovoril, asi klame. Tak dobre, je to hotové. A teraz by si Kristus podržal kameru a nemieril na mňa? Môžem jednu vec? Uh-huh. Drž to. Nie, iba toto. Pozeraj na to. Prosím ťa, ukáž na tú učebnicu s tou kamerou. No, toto je prírodoveda. Tak počkaj. Tak. Kung fu! Kung fu! Ho! Hadevajá! Tak to stačí. To by bolo pre dnešné video všetko, hejtri. Hej! A každý hejter, kto tu bude hovoriť hejterové komentáre, dostane na piču odo mňa. No, to povedal Kristus, alebo a.k.a. Nehovoru, že a.k.a. do pič. Tak, alias Simond. Alias môžem povedať. Alias ma môžeš volať, alebo skôr kokot by si ma mohol volať. Tak to je dobre, ešte videl všetko čuráci. Preboha! Neberiete tie urážky od Kristusa. Ja by som ešte Kristus zničil treba z toto. Takto! Toto si zničil škúš. Hej! No, takže Kristus už odišiel. Ja sa tu pokúsim natočiť a zároveň takto. Fajn. Dobre, fajn, takže ja ešte tam takto strelíme, pev, pav, pav, pev, pev, pev.
čo, Kristus povedal, že nepíšte hejtové komentáre, inak zostanete do piči? No ja neviem, či to je pravda. No tak je to pravda, Kristus povedal, že... Chcem pozrieť divákov, čo si tu neužíval. Nie, to je ilegálne! Mlatiť obcu Annu je ilegálne! Kristus, prestaň! Si predsa Kristus! A Kristusovia sú dobrí! Ne, na peklo nie. Poskúkaj všetkým divákom, čo tu spravím. Fajn. Nie, to nie... Natočím, navyše bude vidieť tvoju tvár, Kristus. To je na hovno, pene, tak ma môžem vidieť. Fajn, teraz rozdupené papier a... Nedelity a diamanty, toto by bolo z tohoto videa všetko. Nezabíjaj tú ovcu, ak ju zničíš. Dobre, tomu je rezistantná. Prestaň, už ukončím video. Takže, moje nedelity a diamanty, toto by bolo z tohoto videa všetko. Z tohoto videa všetko. Ak mám vydať ďalší diel, alebo určite vydám ďalší diel, tak môžete napísať taký hociaký komentár, že čo by ste chcete, aby som natočil. A ak sa vám toto video páčilo, nezabudnite dať like a odber. Samozrejme, dajte odber Kristusovi, alias Simon Simondovi. Alias si... Trochu zavolám Simon Stelovi, tak mi dajte nejaké odbery. Áno, dajte na TikToku Simonovi Stelikovi poriadne flávy, nech sa z toho celý TikTok posere a nech má viac followerov, jak Hubby Lame. Určite poznáte toho. Vieš, že sme ešte väčší kokoti než Adrian Figa. Aká Figa? Však Figa je teda stýla. No dobre. Adrian Figa je ten kokot z TikToku. Aha, no ja sa v TikToku nemyslám, ale toto... Je už všetko. Uvidíme sa na budúce a zatiaľ dovidenia.